sebou si práve dokrájal tortu, na ktorej svietila veľká peťka, čo teda znamená, že Mládežnický parlament v tomto roku slávi 5. výročie od svojho založenia. Ty si samozrejme niekoľko podpredseda, vlastne nie si ani predseda. Čoskoro, áno. Tak tomu sa ešte dostaneme. No ale pre divákov, ktorí nás nesledujú každý deň, alebo teda ktorí nás nevideli pred rokom, tak čo Mládežnícky parlament, čo to je, veľmi stručnosti, lebo dúfajme, že teda väčšina už pozná, no a teda nejakú tú anamnézu toho vývoja celého Mládežníckého, kto bol prvý predsedom, čo sa robilo vtedy a tak ďalej. Dobre, tak Mládežnícky parlament je vlastne skupina mladých ľudí, ktorá sa snaží zorganizovať v meste rôzne akcie pre svojich rovesníkov. Môžu tu byť samozrejme aj mladší, aj starší. Organizujeme rôzne koncerty, turnaje a spoločenské podujatia a akcie. Povedzme ešte hneď vekovo, čo to znamená vekovo, mladší, starší? Mládežník v podstate môže byť človek od 12 do 30 rokov a organizujeme aj akcie, ktoré sú pre mladších ako 12 a taktiež aj pre starších ako 30. Ale nemôžu byť členom, hej? Členom môže byť človek len od 12 do 30 rokov, ale v podstate tie akcie nerobíme tak, aby boli len zamerané proste pre deti, že nemôžu prísť ostatní. Snažíme sa to robiť tak, aby si každý našiel to svoje. Teda širšiu verejnosť by sa dalo povedať. Tak vtedy vlastne prišlo mesto Žarnovica s iniciatívou o založenie takéhoto parlamentu Žarnovici, pretože tieto parlamenty už existovali aj v iných mestách. A vlastne oslovili Centrum voľného času, ktoré bolo tiež spoluzakladateľom, pretože pomáhalo pri tvorbe stanov. A vlastne prvá zakladateľka bola a predsedníčka, teda vlastne zakladateľka a prvá predsedníčka bola Maťa Štefánková, ktorá už mala takéto skúsenosti z parlamentu z jej školy v Štiavnici. A vlastne ju nadchla takáto práca a rada sa toho chopila, aj keď to bolo náročné na začiatku, pretože tie stanovy boli také. Je to vlastne dôležitý dokument, ktorý musel byť poriadne prepracovaný, takže tam bol ten začiatok. Pre divákov len tak krátkosti, bývala naša moderátorka, teda mohli ju poznať z našej televízie, Maťu Štefánkovú, dnes teda pracujúcu v nejakom teda XY denníku v Bratislave. Aj ty si teda už nejaké 2 roky, ak sa nemýlim, pod predsedom. Tvoja sestra je vlastne predsedom. A teda už si naznačil, že už ideš byť ty predsedom. Teda čo? Áno, máš vek? Alebo kvôli čomu? No, vek nemám práve, že vek bude mať 18 rokov, bude mať až 2 mesiace, lenže sestra už od augusta 2013 plynule pracuje a už nemá toľko času, čiže vlastne ja som ako v stanovách je podpredseda zástupca, čiže ja môžem zastupovať na všetkom, čo len nemôžem podpisovať tie zmluvy a rôzne objednávky, faktúry. Takže zase tam je tá obmedzenosť, čiže to musí všetko podpisovať sestra. A vlastne od toho roku 2013, od augusta, som už pod predsedom a vlastne čakám na do tej mojej 18-ky. A automaticky to automaticky, prejde na áno. Predsedníctvo a zmení sa čo? V podstate asi aj nie, že nie to bude rýchlejšie tá tvorba. No nie, ja som čakal, aké zmeny ty ideš robiť ako predseda, aké akcie rôzne, ako ideš náborovať tú mládež a tak to som ja myslel. Ja viem, že z tvojej stránky, že teda nič sa nezmení. Ale však už 2 roky to funguje takto, takže. Tak určite sa budeme snažiť získať nových členov a trošku ten parlament tak dať do povedomia, pretože aj keď už oproti tomu roku 2010 od založenia sme už nejako pokročili, čo sa týka toho vedomia občanov Žarnovici, ale stále sú tu oblasti, ktoré ešte nevedia, že takéto niečo existuje. Takže radi by sme boli, keby nás čoraz viac poznali, že budeme sa snažiť robiť viacej akcií a také akcie by boli zaujímavé, aby sa o to zaujímali aj okolie vlastne. No keďže robíš už teda, ako sme spomenuli, pár rokov toto, tak určite vieš, v čom je bolesť tohoto mládežníckeho parlamentu. Teda v čom to, kde to a na čom to viazne v podstate celá tá činnosť. Alebo teda môžeš povedať aj opačne, že teda nie, je to perfektné, máme nával akcií, chodia nám ľudia na tie akcie. Dobre som povedal? To sa nedá nikdy povedať, pretože aj vlastne aj organizátori z mesta, všeobecne aj z iných organizácií vedia, že je ťažko zorganizovať niečo takéto, pretože tí ľudia si až tak nechodia na tie akcie, pretože si už buď vyberajú, alebo vedia, že pôjdu na inú akciu. Ale tak asi najväčší problém je so stretnutiami, pretože tam chodí dosť málo členov a keď nemáme dostatočný počet členov, tak tedy nemôže byť to stretnutie platné. Tak potom vlastne musíme mať znova stretnutie a tým sa všetko posúva. Čiže
je to, tá aktivita členov je dosť niekedy slabá, sú určite sú aj aktívni, čo ako som rád a obdivujem ich, že si nájdu na to čas, ale tak vždycky treba nejakých takých tých aktívnejších, aby sme mohli ísť veľmi rýchlo dopredu, pretože sú obdobia, kedy to je pomalšie a boli by sme radi, keby to bolo rýchlejšie. To organizovanie akcií samozrejme. No pre divákov treba povedať, že do tejto vašej kategórii, teda vekovej kategórii, spadá zhruba okolo 2000 obyvateľov tohto mesta. Tak teraz povedz ty, aké máte vy čísla, teda koľko je členov, a zhruba, ja samozrejme nechcem vedieť presné čísla, ale zhruba na desiatky, koľko členov je zaregistrovaných u vás ako mládežnícke. Tak zaregistrovaných je takých 16-17. Ono to nie je presné, pretože robia jediný zahraničí člen a ostatní robia všeobecne v nejakých prácach, čiže oni až tak aktívni nie sú, čiže to sa tak pohybuje, že je nás síce možno tých 17, ale tých aktívnych je možno 8-10, takže tamto vyjazne, že nás je málo tých, ktorí sú aktívni. A teda asi tých ostatných 1980, hej, týchto mládežníkov v podstate, lebo sa rozprávame o veciach, aktivitách a akciách pre túto vekovú kategóriu, sú pasívni čakatelia, hej? Teda čakajú, čo vy ako mládežnícky parlament ako v zastúpe, ich zastúpení urobíte alebo zorganizujete, hej? Oni ako čakajú to fakt, aj si myslia, že my máme peniazy, fúru a že spravíme obrovský koncert, festival, neskutočný, ale zasa to tak nemôže byť, pretože tie kapely sú drahé, čiže asi mladých ľudí najviac zaujímajú kapely, ako je, čo sa pýtame niekedy, ale je tam je ten problém, že to je finančne náročné, ale aj dosť máme málo spätnú väzbu, že v podstate niečo robíme a málo kedy nám povedia, že či to bolo dobré alebo zlé, že to môžeme urobiť inak, alebo nám vlastne nepovedia nič, že my si musíme tvoriť akcie, čo je akože niekedy dosť náročné, keď už nám dojdú nápady. Takže bolo by lepšie, keby, aj keby nemuseli byť členmi, ale proste, že by bolo, či už na sociálnej sieti, alebo na našej webovej stránke, či už by sa zapájali nejakých anketa v komentároch, že by proste písali nám, že chcú akciu a že by boli radi, že majú nejakých kamarátov, ktorí tiež súhlasia s takouto akciou. Že by dávali tú spätnú väzbu, ktorú potrebujeme, aby sme mohli ísť pokračovať. Čiže v podstate ani si veľmi nestiažuješ na to, že vás je len 16, akože aj 16 by sa dalo, len keby mali tí ostatní potom o to záujem, nie? Čo by... No ostatní, niečo, čo by... tí, čo nie sú členmi, ako... No, tak som myslel, ako tí, pre koho to robí. Tak. Aká akcia sa vám v minulosti, alebo teda možno všeobecne, za tú 5-ročnú históriu podarila tak a v takej miere a v takom počte možno a v takej cene, no však je to aj o peniazoch, že ste si povedali, že aha, tak toto je taká modelová akcia, takto by sme si to predstavovali, toto by bolo fajn, keby to bolo vždy a v takomto počte a tak ďalej. Je niečo také? Je nejaká akcia? Sú, ako je možno aj viacej, akože čo sa týka tých kategórií, že súťaž, spoločenské podujatia alebo nejaké tie športové podujatia. Z každého máme nejakého takého favorita, ktorý je takým tým lídrom, čo sa týka týchto kategórií. A z tých športových, tak to je jednoznačne volejbalový turnaj, čo máme väčšinou dvakrát do roka, a futbalový turnaj Pišta Cup, čo býva cez zimu na Štefana. Takže ako to sú tie akcie, ktoré sú jednoznačné a potom aj u ľudí najviac zapamätateľné a vedia o nich. No a ako to funguje možno inde? Ste vy ako takéto mládežníci a mládežnícke parlamenty združení niekde? Vymieňate si skúsenosti alebo aspoň po vlastnej linke si sa pýtal na nejaké iné parlamenty v iných mestách, akú tam majú účasť, čo tam robia, s akou návštevnosťou? Tak v minulosti nám prišli z Kremického parlamentu odprezentovať ich prácu, čo sme boli veľmi radi a vlastne s nimi sme boli v kontakte, tiež majú problém s tým, že majú malú aktivitu, ale pochvaľujú si, že tí, čo prídu, tí sú radi, tí sú aktívni a asi to funguje všade rovnako. Aj viem, že čo je rada študentov v Banskej Bystrici, tiež majú ako problém s tým, že ľudia buď neprídu na akciu, alebo príde veľa ľudí, čo je samozrejme dobré, ale väčšinou to býva tak, že príde málo ľudí nad ich očakávania. Aj na naše, keď máme nejakú akciu, tak vždycky príde menej, ako si myslíme, čo nás potom zamrzí. Ale aj na sociálnej sieti je teraz taká skupina. Jeden predseda jedného parlamentu to vytvoril, kde sú vlastne skoro všetky parlamenty zo Slovenska a v podstate tam si dávame príspevky, že čo robíme. Napríklad teraz, čo sme mali túto prezentáciu, tak tam dáme to video, ktoré sme púšťali.
Takže tam si ho môžu pozrieť a aj píšu, že ako akciu by bolo fajn, že z ich pohľadu zorganizovať aj také, ktoré organizujú oni. Čiže jednoducho povedané, že tento fenomén nezáujmu takého alebo onakého, teda myslím tým vstupu do takejto organizácie, alebo potom možno už len toho pasívneho užívania tých akcií, ktoré... Takže to nie je len fenomén žarnovický, ale je to celoslovenský, hej? Že... Tak ako áno, neviem, ľudia nejako asi za to, že majú tých možností ísť na podujatie veľa, tak možno preto nechodia, že poviem si, že ja nejdem, že pôjdem na iné. O keby bolo zasa tých podujatí málo, tak si myslím, že tam je väčšina ľudí. Keď si už majú z čoho vyberať, tak potom už si fakt vyberajú. Aj konkurencia v podstate. Aj konkurencia, že bývajú tie akcie, podujatia. No. Že v jeden deň, tak akože, tedy to je tiež také, ale nie je to až také strašné, na to sa nedá vyhovárať. Samozrejme to ľudia buď prídu, alebo nie. Ale tak je to vždycky také, že keď neprídu, tak to človeka zamrzí. No. No tak áno, snažíte sa, organizujete. Dávate do toho peniaze, niekedy nie je malé, hej, nahrážam na nejaké koncerty, kde treba zaplatiť celú kapelu aj so speváčkou a nakoniec tam príde štvrtina sály trebás, alebo to, hej, a hlboko prerobíte. No, dobre, je ešte okrem takýchto akcií a možno myslím takýchto spoločenských a športových akcií, ktoré robíte ako parlament a možno stretávania sa, má za úlohu ešte niečo tento parlament? Združovať, pomáhať, právne radiť mladým ľuďom alebo sprostredkovávať niečo, práce v zahraničí, alebo ja neviem, ako agentúra, myslím, máte vy niečo? Tak, to zrovna nemáme, ale naši členovia, vlastne každý človek má možnosť ísť na nejaké také školenie, čo býva od Juventy, čo je, neviem, nejaký Slovenský inštitút pre mládež, tak každý člen má, aj u nás, ale taktiež aj každý človek má šancu ísť na takéto školenie. Ja som bol, aj moja kamarátka, členka, boli, takže ako vieme im dať ponuku, lebo sme v kontakte s tými školiteľmi, ale zase nejakú takú agentúru nemáme. Možno, že môžeme dať, že sme takým nejakým bodom, kedy môžu, nám niečo môžu navrhnúť a my to môžeme dať na mesto, ako návrh, alebo... Čiže taký medzistyčná vlastne organizácia, hej, že teda nemusia ísť rovno klepať tam na mestský úrad, ale teda požiadajú vás, aby to teda ako v silnejšom znení prednesiete na vedení. Lebo napríklad sú nejakí ľudia, ktorí nemôžu byť členom, lebo sú z ďaleka a nemajú sa sem ako dostať, alebo im nechodia autobusy, tak nám aspoň napíšu, že akú akciu by chceli a my to potom môžeme prekonzultovať na stredku a môžeme to ďalej poslať. A taktiež aj keď sme členmi nejaké komisie, čo sme boli teraz minulý rok, komisie pre koncepciu pre prácu s deťmi a mládežou, tak tam v podstate sme boli a vedeli sme už aj ponúknuť nejaké tie návrhy od, nielen od členov, ale od ľudí mladých, ktorí nie sú v parlamente. Že ste niečo pripomienkovali, že keď sa bude robiť na budúce, tak vy by ste navrhovali zlepšiť. Alebo keďže sme vlastne mladí, tak vieme aj, že čo nás baví. Čiže sme vedeli napríklad povedať, že keď niečo bolo, tak sme vedeli okomentať, že či to je fakt také pre nás, že no, neviem, či by sme na to išli, alebo že by sme na to išli, že to je super. Čiže sme vedeli tak nejako dopomôcť. Aspoň si teda myslím. Ja som mal z toho dobrý pocit. No určite, určite to má zmysel takáto organizácia v meste. Skôr či neskôr sa to ukáže a vo väčšej alebo menšej miere, že na niečom konkrétnom a nie len teda nemyslím na takýchto spoločenských podujatiach, či už športových alebo iných spoločenských, že zistíte, že ešte aj inde a v inom ste nápomocní a možno viac ako to, že ste spravili pre 40 ľudí to a to. Hej, ale samozrejme to ukáže až čas. No a tebe samozrejme o 2 mesiace prajem šťastný výber a šťastnú funkciu teda a všetky Ďakujem. Rozhodnutia, ktoré spravíš, aby bolo tie pravé a aby sa samozrejme ten mládežnícky parlament už konečne v Žarnovici rozbehol. Takže všetko dobré a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.